Gymnázium v Snine si už tradične každý rok pripomína Medzinárodný deň študentstva aj formou prezentácie možností štúdia na škole. Každý rok sa uskutočňuje Deň otvorených dverí, kedy možnosť prekročiť prah gymnázia dostane široká verejnosť. Tá môže nahliadnúť nielen do zmodernizovaných priestorov školy, ale aj sa zoznámiť s projektovou prácou a krúžkovou činnosťou gymnazistov. Zomec tu nebolo, odkedy tu Salaš postavený. No tak, ak sa to ozme, na ulici nie, ale na papíru, hej. Hej, bača, vypili se, klamať na C, už nám naučiť skladnúť. Má za sebou manikúru, pedikúru. Je plná očakávania. Keď ju náš lovec badá, zhrozí sa. Je výraz tváre už dobre pozná. Vie, čo ho čaká. Jary na oblohe, jeho slnečné lúče vám hľadia tvár, cítite vôňu kláskov. Niečo tu cítim. Ale klásky to nebudú. Dobrý večer. Vítajte a zarajte sa. Vítajte, Ježiško, a zvyknite si na nás. Máriša, nedrista, ja hýbaj otvoriť, no! Čiapočke už nebolo všetko jedno, pretože si myslela, že Vlk nebude vedieť odpovedať ani na jednu jej otázku. No prepočítala sa.